Vítajte u predposledného zápasu na majstrovstvá sveta 2021 v Lotyšsku. V dnešnom dôležitom zápase o tretie miesto sa stretnú týmy Spojených štátov amerických a Nemecka. Uvidíme, kto z týchto dvoch tímov získa bronzovú medailu na majstrovstvá sveta. Jonathan Quick, brankár na strane Spojených štátov amerických. Na nemeckej strane je to Grubauer. Pavelský proti Draisaitlovi na vhadzovaní v strednom pásme. Shooter to vyhral McDonald. McDonald. Pavelského strana, výborný Kruger zasiahol. Neskutočný zákrok od tohto nemeckého golmana. Držal tento zápas v bezgólovom stave. No, Američania majú stále útočné pásmo a vhadzovanie v ňom. Shooter. Sjutrová strela, výborne, Grubauer opäť zasiahol, Holzer. Viederer sa dostal až do útočného pásma. Prihal Kahunovi, Kahun, výborne, Sjutrovi to. Sjuter to vyťahol Kahunovi a Sjuter ide dopredu. Holzer výborne zasiahol, Müller. Gadriová strela, obrovská chyba nemeckej defenzíve, mohla stáť Nemecko bezgólový stav. A to by bolo veľmi zlé. Draisaitl výborne zasiahol. Stredil na Quicka. Quick výborne zasiahol. Veľmi zaujímavý zápas od začiatku tretiny. Keď obidva týmy sú zatiaľ bezgólovom stave. Matthews Sturm proti vhadzovaní v útočnom pásme. Miller Holzer. Bergman, Sturm a na trestnú lavicu pôjde americký hráč Sjuter za hákovanie. Čiaľ, ne, podrazenie, blbosť, podrazenie. Kessler, Wieler, Kuhnhackl, Sturm, Bergman. Nemecko má príležitosť využiť prvú presilovku v zápase. Fauch, Wieler. Bifuglien ide do sám proti Berchma Grubauerovi. Tak toto bolo dobré od amerického hráča Berchman. Nemecko môže zautočiť. Perchad na brankára. Výborne, Quick. Zasiahol tejto strele, ktorá bola veľmi nebezpečná. Ďalšia prišla zároveň. Fauch upratuje puk. Priháva Wielerovi. Wieler ide Fauchovi, Nemecko musí odolávať teraz menšiemu tlaku Američanu v ich vlastnej presilovke, Bergman. Fauch, presilovka skončila, Wieler prihrá, má puk zatiaľ, otáča sa okolo brány, Seidenberg zachytil puk, Nemci môžu ísť dopredu, Kuhnhackl stále okolo. Bergman, výborne, Pavelský, nádhera, toto je naozaj veľmi zaujímavý zápas, Pavelský. Goly zatiaľ nepadli, za to veľa šancí, Wieler! Grubauer nádherne zasiahol. Na obidvoch tímoch je vidieť, že o čo im ide. O bronzovú medailu z tohoto turnaja. Pavelský proti Draisaitlovi. McDonald vyhrávajú 1-0 Američania. Američania strieľajú prvý gól v čase 11:48. Ryan McDonald krásnou strelou a Kuhnhackl Grubauer tam mal veľmi dobré odkrytú bránku. Kuhnhackl nesprávne bránil, no a Nemecko inkasuje. Po 12 minútach hry. Amerika je doslova naladená. Kane. Amerika môže odskočiť Nemcom. A pozor na výbornú príležitosť Ameriky, ktorá mohla skorovať druhýkrát v zápase. A to veľmi rýchlo po prvom gole. Teraz Nemecko ide do protiútoku. Tricyclon Kahun vyrovnávajú 1-1. Nemecko vyrovná tento stav zápasu a stále je o čo hrať. Dominik Kahun, 13:47.
Gólna 1-1. Quick mal trošku menšie problémy s tou prvou. Tá ďalšia strela, teda prihrávka bola už veľmi... A tá tretia už to nádherne tam dal do tej brány Dominika Hún. Hráč z Českej republiky, ktorý sa potom presťahoval do Nemecka. Matthews proti Dreisaitlovi na vhadzovaní v strednom pásme. Holzer. Stále sa tam snažil niečo myslieť. Teraz pozor na americký protiútok. Kessel. Van Riemsdyk. Matthewsovi, ty. To bolo dobrá. Ešte Kessel tam a Matthews sa tam snaží otačiť okolo brankára. Suterovi prihral. Suter je tam, Matthews stále. Suter! Suterová strela veľmi nebezpečná. Američania teraz sú na koni doslova do písmena. Suter, McDonald. Matthews. Kesslerová strela, nebezpečná situácia Ameriky. Van Riemsdyk bol v gólovej šanci doslova. Dreisaitl sa vymenil formácie, štvrtý útok na americkej strane, na nemeckej druhý, Štrm proti Kesslerovi na vhadzovaní v útočnom pásme k Ameriky, Kessler. Shooter. Faciorety. Výborný McDonald! Ešte tam bola Kesslerová dorážka. Kessler stále pálil, Grubauer až teraz má puk vo svojej moci a 4,1 sekundy pred koncom prvej tretiny, naozaj ten tlak Ameriky začína stúpať. Kessler proti Šturmovi. Suterová strela, výborne. A po prvej tretine stav medzi Spojenými štátmi americkými a Nemeckom. 1-1. Vítajte do druhej tretiny zápasu o tretie miesto na majstrovstvách sveta v hokeji. Pavelský proti Dreisaitlovi v úvodnom hadzovaní v druhej tretine. Američania úspešnejší, McDonald. Suter sa tam otáčal okolo Grubauera, aj vystrelil Grubauer v pohotovosti, ale zasiahol veľmi dobre. Američania majú opäť útočné pásmo. Pavelský proti Dreisaitlovi, prvý útok opäť na ľadovej ploche. Holzer, Nemecko úspešne, že tentokrát na vhadzovaní skúsia ísť do útočného pásma, môžu niečo vymyslieť, prípadne skórovať. Wiederer. Výborná strela, trošku nepresná od nemeckých hokejistov. Gedriu. Pavelský. Kane sa tam snažil sa tam niečo spraviť, ešte McDonald má puk. McDonald pálil, ale nepresne. Kane. Gaudreau ostreláne, Amerika vyhráva 2-1 a Nemecko inkasuje. Durika v tomto zápase. Johnny Gaudreau, čas 24-26. Gól na 2-1. Stále to není ešte stratené. Nemecko má ešte obrovské veľa príležitostí podľa mňa v tomto zápase, ktoré môže premeniť na gól. Matthews proti Dreisaitlovi na vhadzovaní v strednom pásme. Miller. Van Riemsdyk môže ísť dopredu, Amerika môže zvýšiť vedenie na 2 o 2 góly. Holzer, Dreisaitl, nestalo sa tak, Wiederer teraz Nemci môžu vyrovnať, veľmi rýchlo. Holzer, Wiederer. Naspäť Holzerovi prihral. Ten sa dostal bližšie do útočného pásma, Wiederer, Dreisaitl. Miller, Američania utlačujú Nemcov. Z útočného pásma, Dreisaitl, Holzer, Nemecko sa nám veľmi rýchlo vrátilo, Dreisaitl, Holzer, prihrávka iba na mantinel,
Amerika zbiera dôležité minúty v zápase, Cahun to zachytil. Tricycle strieľal veľmi dobre. Jonathan Quick bol prichystaný na túto strelu. Hodzer, Cahun. Cahun opäť iba na mantinel nastrelil a zachytil to McDonald. Amerika môže ísť do protiútoku veľmi rýchlo. McDonald proti Kunhaklovi. Nie Kunhaklovi. Nemecko ide do protiútoku proti... Dreisaitl vyrovnáva na 2-2. Nemecko je opäť v hre. Nemecko vyrovnáva na 2-2. V čase 32-41. Leon Dreisaitl 2-2. Krásna strela. Jonathan Quick mal menšie problémy s touto strelou. Nakoniec aj inkasoval. Tento zápas bude veľmi zaujímavý pre obidve strany. A opäť je tu vyrovnaný stav stretnutia 2-2. Tentokrát je to 2-2. Jones, Amerika vyhrala Bullitt, Kane už je v útočnom pásme veľmi rýchlo. Kane, Jones, Jones Grubauerovi veľmi nebezpečnú strelu nastrelil na bránu a nakoniec si to Grubauer aj zachytil. Pavelský a Storm. Štyrm, tak. Štyrm úspešnejší, aj keď to najprv vyzeralo trochu inak. Zajder. Bergman. Bergman proti Quickovi. Tak toto bol dobrý pokus od nemeckých hráčov. Prekvapenie Jonathana Quicka. Ale žiaľ, nemecký hráč prihral iba... Pacioretti Mukunakl 3-2. Nemecko otáča vývoj stretnutia a tento zápas bude ešte veľmi, veľmi dramatický. Čas 36:09. Tom Kunakl je strelcom tohoto gólu. Nemecka, ktorý platí. Nemecko odskakuje Amerike, čo je dosť prekvapujúce. Tom Kunhakl. Pavelský proti Šturmovi. Ešte stále Maja Amerika veľa času. Jones. Godrew. Godrew. Pavelský trošku neprečítal tú prihrávku a nesprávne. Aj dráhu strely. Bergman. Kunhakl. Fúha. Tak toto mohlo byť veľmi nebezpečné a naozaj Amerika sa snaží o to, aby neinkasoval znova, aj keď teraz to vyzeralo trošku inak. Hager proti Pavelskému. Minúta a pol do konca druhej tretiny. Eisenschmidt vyhral puk. Vyhral Bully a aj súboj v rohu. Ryder. Ryder, Hager pálil ešte. 4 sekundy majú Nemci k dispozícii. To sa nestane, Jones upratuje puk, Gadriu prihráva, Gadriu už nestíne vystraviť a vlastne nikto. Po 40 minútach stav medzi Nemeckom a Spojenými štátmi americkými 3-2. Nemecko veľmi dobre túto druhú tretinu začalo. Otočilo vývoj stretnutia, čo sa nečakalo. Ale Nemci prekvapujú v tomto turnaji už viacejkrát. Po 40 minútach stav medzi Spojenými štátmi americkými a Nemeckom. 2-3. Vítajte u tretej tretiny. U poslednej tretiny tohoto zápasu o tretie miesto. Miller vyhrali, Nemecko vyhralo Bully, aj keď Kane to veľmi rýchlo prebral a Američania môžu ísť veľmi rýchlo dopredu a odpovedať na ten tretí gól Nemecka, ktorých dostal do vedenia. Goodrew. Kaneová strela, výborne. Dreisaitl po hotovosti tú strelu zlikvidoval Cahun. Až v útočnom pásme. Holzer. Holzer sa otáča okolo brány, hľadá si dobrý uhol na strelbu Jonathan Quickovi. No,
Jonathan Quick je asi viacej zanepráznejší ako nemecký brankár. Pavelský, Draisaitl, to je dvojica na vhadzovaní, Amerika úspešnejšia. Potrebuje Amerika vyhrávať vhadzovania, aby mali čo najbližšie k svojmu útočnému pásmu, aby vedeli vystreliť. Prípadne dať gól! McDonald bol toho veľmi blízko, Holzer vychytal puk. Pavelského dorážka, 3-3. Amerika vyrovnáva vývoj stretnutia. V čase 45-40, 3-3. Gól platí, takže stav je taký, aký je. Nemecko si dlho moc neudržalo to ich vedenie, aj keď všetko sa ešte môže stať. Amerika má novú formáciu za to, čo Nemecko má pomaly už unavenú polovične. Holzer stále ešte, Quick, Suter, Kessel pálil, aj keď skúšal niečo na brankára Nemecka. Kunhackl, Štürmová strela, Viedere, 4-3, Nemecko opäť vyhráva zápas sa ešte nedohral. Dostali sa opäť do vedenia. To je to správne slovo. A Nemecko je opäť vo vedení. Amerika musí opäť vyrovnať zápas. Jonathan Quick štvrtýkrát inkasuje v zápase. No, Nemecko trápi Ameriku. Čím ďalej, tým vyššie. 11 minút do konca tretej tretiny. McDonald. Van Riemsdyk. Van Riemsdijkova strela, výborné. Grubauer zasiahol proti Van Riemsdijkovi. 10 minút 6 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Tretina, vývoj stretnutia je zatiaľ veľmi zaujímavý. McDonald pálil, zlomil si hokejku pri výstrele. Puku. Kunhackl, Miller, McDonald je stále bez hokejky. McDonald dostáva, Nemecko dáva 5. gól proti Amerike. Amerike sa začína zďalovať a zďalovať tá bronzová medaila a Nemecku čo bližšie, bližšie. Čím bližšie a bližšie. Amerika je v obrovských problémoch. Dvojkový náskok sa dá vymazať, ale to by Amerika nesmiela inkasovať ďalší. Čo po pri rozbehnutom nemeckom vlaku bude veľmi ťažké. Eichel proti Šturmovi. Hadzovanie v tretej tretine. 8 minút do konca. McDonald. Amerika nahadzuje na mantinel, začína ten tlak Ameriky, na ktorý sme zvyknutí. Willer, už sú rozostavení v pásme. Willerová strela! Tak toto bolo veľmi nebezpečné od amerických hokejistov. Musia strieľať, musia aspoň prihrávať a potom strieľať, lebo nevyzerá to dobre a Nemecko môže odskočiť o 3 góly. Miller sa snažil streliť ten 6. gól. Bergmann, Kunhackl! Tak toto bolo veľmi tesné od... Ale Suter ide v samostatnom nájazde proti Grubauer opäť vychytal tento nádherný nájazd. McDonald má odkrytú bránku. Amerika znižuje 2 aj 3 štvrte minúty pred koncom tretej tretiny. 4-5. Pre Nemecko. Nemecko si dvojgólové vedenie dlho neudržalo a Nemecko inkasuje dosť dôležitom čase. Je to ešte veľmi zaujímavý zápas. Pavelský, Draisaitl, vhadzovanie v strednom pásme. Zajdenberg.
Draisaitl. Kahún. Zajder. Zajder k Draisaitlovi. Draisaitl bol veľmi blízko brány. Quick sa už trošku natiahol, keby náhodou by rozdilo k strele. Kane. Jones. Zajder. Zajder vyhadzuje cez všetky čiary. Toto bude zákazné uvoľnenie. Aj sa tak deje. No. Amerika to skúša v šiestich. Obrovské riziko. Alebo gól. Kahún môže rozhodnúť tento zápas. A Nemecko. Nie. Kahún netriafa bránu. Jones. 32 sekúnd. Dokonca ani ďalší hráč Nemecka. Zeidenberg triafa bránu. Nemecko vyhralo bronzovú medailu na majstrovstvách sveta 2021 v Lotyšsku. Je to veľmi ťažké teraz pre Ameriku. Nemecko má istú medailu. Ostáva do konca zápasu 25 sekúnd. Čo Amerika bude mať veľmi ťažké. 29 dokonca, tak to ešte nie je také stratené. Ale myslím si, že Amerika už riskovať viacej nebude. A nakoniec aj riskuje tretíkrát Kessel. Zajder. Nemecko môže spečatiť do prázdnej brány číslo 2. Gadriu. Goodrow. Jones. 10 sekúnd do konca tretej tretiny. Matthews. Zajder. Nemecko môže ešte rozhodnúť. Majú na to ešte 5 sekúnd. Už sa nestihne nič. Bifuglien ešte skúsi vystreliť. Nemecko vyhralo bronzovú medailu na majstrovstvách sveta 2021 v Lotyšsku. Aspoň podľa simulácie. Amerika končí ako štvrtý najlepším tímom. Som zvedavý na ten večerný zápas medzi Kanadou a Fínskom, ktorý bude taktiež veľmi zaujímavý. No a my sa vidíme u posledného zápasu na majstrovstvách sveta 2021 v Lotyšsku medzi Kanadou a Fínskom. Dovidenia zatiaľ.